Ak často sedíte alebo stojíte dlhé hodiny, nemáte dostatok pohybu, často sa predkláňate, trpíte bolestiami krížov alebo ste v lete citliví na chlad, určite by ste mali vyskúšať tento chrbtový pás. Ak máte viac ako 30 rokov a zanedbávali ste zdravie svojho chrbta, zaobstarajte si tento chrbtový pás hneď teraz. Naozaj ľutujem, že som si ho nekúpil skôr, keby som si ho kúpil skôr, mohol som ušetriť tisíce dolárov na nákladoch na liečbu. Dlhodobé sedenie alebo státie naozaj spôsobuje bolesti chrbta. Tento slimáčí chrbtový pás je jednoducho úžasný, nosiť ho je ako vyhrievať sa na teplom slnku. Priatelia s bolestiami chrbta, počúvajte ma, zaobstarajte si tento slimáčí chrbtový pás hneď teraz. Je bohatý na bylinný extrakt zo slimákov, poskytuje všestrannú oporu chrbta a je vhodný pre všetky typy postav, chráni pás a brucho. Elastická tkanina, mäkká a pohodlná. Dokonale sa prispôsobí vašim krivkám a poskytuje bezkonkurenčné pohodlie, priedušná tkanina, nikdy nie je upchatá. Super elastická, vhodná pre ľudí s hmotnosťou 80 až 200 kg. Neviditeľný strih, praktický a bezpečný, nevyhnutnosť pre starších ľudí a tých, ktorí trpia bolestiami chrbta. Veľmi odporúčané.